konečne zverejnil aj písomné odôvodnenie rozsudku v kauze vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Vysvetľuje v ňom, prečo oslobodil Mariana Kočnera a Alenu Žužovú, ako vyhodnocoval výpovede svedkov a dôkazy. Zdôveryhodnilo to zvláštne rozhodovanie súdu v najzávažnejšom súdnom procese v histórii Slovenska. Odpovieme s Adamom Valčekom, investigatívnym reportérom denníka SME. Vitaj. Ahoj. Adam, čo bolo to najkľúčovejšie, čo si sa teda dočítal v tom písomnom odôvodnení? Pre mňa to bolo vysvetlenie toho rozporu, ktorý zaznel počas ústneho odôvodnenia. Teda pri ústnom odôvodnení vo vzťahu k odsúdeniu Tomáša Saba za účasť na vraždách Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej a Petra Molnára Senát uveril svedkovi Zoltánovi Andruškovi a vo vzťahu k účasti Mariana Kočnera a Aleny Žužovej tomuto svedkovi neveril. Počas ústneho odôvodňovania tento rozpor nebol nejak obsažne vysvetlený. V písomnom odôvodnení je hlbšie vysvetlený. A dôveryhodne? Máš pocit, že si pochopil, prečo tak rozhodol súd? Ja vo vzťahu k tomuto dôkazu, vo vzťahu k svedkovi Zoltánovi Andruškovi, je to vysvetlené spôsobom, o ktorého správnosti možno polemizovať, ale nemyslím si, že ten spôsob je ako zjavne protiprávny. No a ako to teda vysvetľujú? Prečo teda pri Tomášovi Sabovi uverili svedectvu Zoltána Andruška a práve pri napríklad Alene Žužovej alebo Marianovi Kočnerovi nie? Ten podstatný rozdiel, alebo teda od začiatku, zdôrazňuje sa to, že Zoltán Andruško je kajúcník, zobchodoval s orgánmi činnými v trestnom konaní nižší trest výmenou za svedectvo. To je legitímne, aj sa na to označuje ako legálny a legitímny nástroj. Na druhej strane aj vzhľadom na aktuálnu judikatúru Ústavného súdu a Európskeho súdu pre ľudské práva bol Senát obozretnejší pri hodnotení Zoltána Andruška a urobil to spôsobom, že teda zameral sa na jeho výpovede a jednotlivé tvrdenia vo výpovedi a porovnával ich s inými ďalšími nepriamými dôkazmi. Senát dospel k názoru, že vo vzťahu k účasti Tomáša Saba na skutku, o tej účasti vypovedal Zoltán Andruško, existujú aj iné nepriame dôkazy. Typicky si to môžeme predstaviť napríklad, keď Zoltán Andruško vypovedá proti Tomášovi Sabovi, že spoločne chodili obhliadať budúce miesto činu vo Veľkej Mači, tak toto jeho vyjadrenie potvrdzujú iné nepriame dôkazy, napríklad dáta od telekomunikačného operátora a pohybe ich mobilných telefónov. Naproti tomu, v prípade v jeho výpovede vo vzťahu k Marianovi Kočnerovi a Alene Žužovej, tieto jeho vyjadrenia podľa Senátu nepotvrdzujú žiadne iné nepriame dôkazy. On predsa ale keď začal vypovedať, tak ešte nikto nevedel, že bude tríma a že sa dokážu vlastne zachovať aj správy, ktoré boli vymazané. A tie predsa jeho výpoveď potvrdili bez toho, aby dopredu o nej vedel. Čiže prečo tomuto Senát neuveril? Odpoveď sa skladá z dvoch častí. Áno, aj ja som očakával, alebo teda aj verejnosť očakávala, ale ja som očakával, že jedným z kľúčových dôkazov, ktorý potvrdí hodnovernosť svedka Andruška, je v tom, ako tie jednotlivé výpovede na seba nadväzovali a že vlastne jeho, keď vybrali v noci z postele, tak on začal v zásade v tom momente, keď sa dozvedel, že ho nechce nikto zabiť, tak začal spolupracovať a už v tých prvotných výpovediach označoval akúsi Alenu z Komárna a zmienil aj Mariana Kočnera. Problém je taký, že tieto jeho výpovede sú v tomto procese nepoužiteľné, pretože on vypovedal v tom čase ako obvinený. Verejnosť si môže pamätať, že vlastne Zoltán Andruško bol prvotne spolu obvinený Mariana Kočnera, Aleny Žužovej, Tomáša Saba a Miroslava Marčeka. To tomu rozumiem, ale zároveň môže to súd úplne ignorovať, pretože to je podstatné, že či od začiatku vypovedal niečo, o čom ani nevedel, že nakoniec tá tríma potvrdí. Ja tomu rozumiem, ale toto je dôsledok nejakej stratégie orgánov činných v trestnom konaní. Oni jeho konanie vyňali na samostatný prípad, aby v prípade proti Marianovi Kočnerovi a Alene Žužovej mal postavenie svedka, čím sa ako keby snažil zdôveryhodniť jeho pozíciu, pretože svedok nemôže klamať, obvinený a obžalovaný môže klamať. Ale tým pádom to v rámci princípov trestného práva znamená, že jeho výpoveď ako obvineného nemôže byť použiteľná, lebo v jednom konaní nemôže byť rovnaká osoba v dvoch rozličných procesných pozíciách. Či je to chyba polície? To neviem, či aj je to chyba.
Potom je tam ešte jedna vec, a to, ako vnímali výpoveď Petra Tóta práve o tom sledovaní novinárov, súčasťou ktorého bola Ján Kuciak, že to teda skončilo u Mariana Kočnera a v rozsudku sa teda hovorí, že to mohli tí bývalí siskári zobchodovať aj iným spôsobom, čiže by sa to mohlo aj iným spôsobom dostať k vrahom. Pritom Peter Tóth ale odpovedá, že to robil výlučne a výhradne pre Mariana Kočnera. A mám pocit, že o tomto nejako nikto nemá veľkú pochybnosť. Tomuto si uveril? Keď sa ma ráno pýtal kamarát, že čo hovorí na ten rozsudok, tak som mu napísal, že som z neho zmetený. Pre mňa má ten rozsudok pozitívne časti, ktoré ma milo prekvapili, ale jedna z tých negatívnych častí, ktoré ma negatívne prekvapila, je to, akým spôsobom, hraničiacím až znak, s náznakmi konšpirácií, hodnotí Senát vlastne svedka Petra Tóta. On to tam priamo nepomenúva, ale vlastne viackrát opakuje narratív, že je to vlastne bývalý riaditeľ kontrarozviedky Slovenskej informačnej služby, že to, prosím pekne, pred viac ako 10 ročím bol tým riaditeľom, že sa na tom sledovaní podielali bývalí príslušníci Slovenskej informačnej služby. A vlastne, že nie je úplne preukázané, že ako sa tie fotky mohli dostať vykonávateľom vraždy. A Senát to priamo nepomenuje, ale cítiť medzi riadkami, že vlastne naznačuje, že to môže byť nejaké pomaly sprisahanie. Z tohto som mal, ako nemám na to názor, neviem to zhodnotiť, lebo je to čerstvé, ale mal som z toho nepríjemný pocit. V časti toho rozsudku sa dokonca Senát odvoláva na sudcu Šamka, o ktorom sme sa aj v tomto štúdiu už viackrát rozprávali. To bol ten sudca, ktorý zverejnil celú trímu a potom ju teda stiahol. Nikto nevie, že v koho to vlastne bolo v záujme zverejniť celú tú trímu aj s osobnými správami Mariana Kočnera, ktoré naozaj my by sme nikdy nezverejnili. Boli to správy intimného charakteru. To ťa neznepokojilo? Mňa to neznepokojilo. Dôvod je ten, že sudcovi Šamkovi sa v zásade identifikujem dve veci, ktoré sa mu vyčítajú, a to zverejnenie trímy, a patrím ku kritikom toho, že zverejnil si celú trímu, a vyčíta sa mu to, že chcel ručiť za sudcu Richarda Molnára, ktorý je obvinený v korupčnej kauze Búrka. Ale zatiaľ som nezaznamenal voči sudcovi Šamkovi nejakú odbornú kritiku voči jeho rozhodovacej praxi. A sudca Šamka je tak ako z pohľadu verejnej mienky veľmi zaujímavá osoba, lebo keď sa zastával sudca Šamko prokurátora Vasila Špírka, tak bol glorifikovaný. A keď kritizuje prácu vo vzťahu ku kauze Mariana Kočnera, čo môže byť interpretované tak, že je to v jeho prospech, tak je odsudzovaný. Takže buď majme k nemu akoby rovnaký meter, alebo nech dá niekto na stôl nejaké argumenty, prečo sudca Šamko je zlý sudca. Ja také argumenty momentálne nemám. Rozumiem. Je tam napísané v rozsudku aj toto, zacitujem, oslobodzujúci rozsudok nie je rozhodnutím o nevine obžalovanej, teda Aleny Žužovej. Na jej oslobodenie totiž nebolo potrebné mať preukázané, že nespáchala žalovaný skutok, ale stačilo, že zatiaľ nebolo preukázané, že taký čin spáchala. Toto je presná citácia. Znamená to, že kým pri Marianovi Kočnerovi nič takéto nenapísali, tak nie sú sudcovia presvedčení o nevine Aleny Žužovej, ale nebolo podľa nich dostatok dôkazov? To je jeden z tých prekvapujúcich rozporných častí, pretože na konci toho rozsudku sa píše, že keďže nebola preukázaná ich vina o obidvoch, tak je to vlastne dôkazom o ich nevine. Čiže takých ako na rozporných vetičiek je tam viacero. Ale vo všeobecnosti áno, dôkazná situácia voči Alene Žužovej mohla byť vnímaná silnejšie než voči Marianovi Kočnerovi. Ale nakoniec vlastne sa na to vyhodnotil úplne opačne. To znamená, že on sa dokonca naznačuje, že vo vzťahu k Alene Žužovej neexistuje žiaden dôkaz, ktorý by ju spájal s tou vraždou. Odvolal sa najmä na to, že neexistuje nič, čo by preukazovalo, že disponovala fotografiami zo sledovania Jána Kuciaka. A ďalším tým dôkazom, zlomovým bodom v tom procese bolo, keď vlastne Zoltán Andruško nevedel vysvetliť odpočúvané telefonáty, v ktorých mesiace po vražde sa dohaduje s Alenou Žužovou na vrátenie nejakej pôžičky. Hoci teda tvrdil, že mala tá pôžička byť splatená vykonaním tej vraždy, čo Senát vyhodnotil tak, že teda medzi nimi boli dlžnícko-veriteľské vzťahy a nie je možné vylúčiť, že teda platby nesúviseli s vraždou, ale naozaj išlo o pôžičky. Daniel Lipšic
obhajca rodiny Kušnírovej reagoval na to písomné zdôvodnenie a medzi inými, teda to stanovisko bolo pomerne dlhé, povedal, že neexistuje žiadne alternatívne vysvetlenie, ktoré by mohlo realisticky viesť k oslobodeniu obžalovaného. A teda, že nemáme inú verziu udalostí, ktorá by bola dostatočne dôveryhodná, že kto si to mal objednať a prečo. Toto... Nemáme ucelenú predstavu o tom, že kto iný by si to mohol objednať. Ale skúmala vôbec polícia nejaké alternatívne verzie dostatočne hlboko, aby sme sa dnes neocitli v situácii, že oslobodili Mariana Kočnera a Alenu Žužovú a verejnosť je naozaj veľmi zmetená, pretože toto je naozaj logické vysvetlenie pre mnohých a žiadne iné logické vysvetlenie na stole nie je? Neviem na to odpovedať. Polícia preverovala iné možné alternatívy, známe sú napríklad Taliani. Problém s polícii spôsobil aj ten milión na stole, pretože jeden celý zväzok alebo niekoľko zväzokov spisu sa venuje ako preverovaniu miestami až fantasmagorických údaní, ktoré reagovali na tú miliónovú pokutu. Ktoré dal na stôl Robert Fico v svojho času? Áno. Tam ako zachádzalo to do krajnosti, že veštkyňa označovala, že kto to mal spáchať. Každopádne neexistuje naozaj ucelená predstava, ale Senát sa zameral na to, a to je podstatné pochopiť, že existujú argumenty alebo alternatívne vysvetlenia uveriteľné jednotlivých dôkazov. Môžeme polemizovať o tom, že či to, ako tie dôkazy vníma ten Senát, je správne, ale typicky napríklad, keď si zoberieme, že obžaloba vychádzala z toho, že Zoltán Andruško mal dostať peniaze. On hovorí, že to má byť teda predmetom. Čiže Zoltán Andruško hovorí, že mal dostať peniaze za vraždu. Alena Žužová hovorí, že je to predmet dlžnícko-veriteľských vzťahov. Zoltán Andruško to nedokázal vysvetliť. A pre mňa je hodnoverné, akože ja nehovorím, že tak to bolo, ale je uveriteľné alternatívne vysvetlenie tých pre odvzdávania peňazí, že išlo pôžičky a nejaké dlhy. Pri tríme, tam už tomu verím trocha menej, ale opäť môže to byť legitímne vysvetlenie, že keď sa bavia o zdravotných problémoch, tak podľa Senátu naozaj sa môžu baviť o zdravotných problémoch. Oni ale hovorili, že tie správy sa musia vnímať doslovne. To je, priznám sa, že pre mňa veľmi absurdná formulácia, pretože mnohí z nás si píšu správy, ktoré nie sú myslené doslovne. Naozaj jazyk, aj slovenčina je bohatá, dá sa vo všelijakých inotajoch, podobenstvách rozprávať. To znamená, že čokoľvek teraz sa bude rozhodovať, alebo čokoľvek sa objaví v SMS správach, tak súd bude vnímať vyslovene rigidne doslovne? To môže byť jeden z dôsledkov, ale ten rozpor vo vzťahu k hodnoteniu trímy je najmä v tom, že na jednej strane Senát hovorí, že ich treba vnímať doslovne, na druhej strane sám Senát ich pripúšťa, že nemajú doslovný význam. A keďže sa nechcel prikloniť ani k jednej strane, tak to ukončil tak ako keby, nechcem povedať, že šalamúnsky, ale proste ukončil to tak, že teda nemôže to byť v neprospech obžalovaných, že sa nedajú jednoznačne interpretovať. A áno, už boli prezentované obavy, že čo tento rozsudok spôsobí o vzťahu k iným trestným prípadom, typicky napríklad korupčným, kde si ľudia cez streamu nehovoria o tom, že chcem 1 000 000 eur za rozsudok, ale hovoria si o saláme, o bytoch, alebo proste používajú... Alebo dealery drog, ale inak drogy. Hej, presne tak. Z časti sa s tým dá súhlasiť, ale treba povedať, že tento prípad bol sofistikovaný v tom, že Marian Kočner a Alena Žužová menil, ak vychádzame z obžalobnej teórie, že sa rozprávajú o vražde, tak potom treba povedať, že tieto šifry sa v čase menili. Ak sa rozprávajú o vražde, že to má byť napríklad vytrhnutie zubu, tak oni nepoužívali stále pojem vytrhnutie zubu, ale menili ho v čase. Niekedy to mohli byť interiéry na USB, niekedy to boli zuby. Čo ešte viac sťažuje dokazovanie toho skutku, lebo je to iná situácia, ako keď sa dealery drog v čase rozprávajú niekoľko mesiacov tými istými šiframi o tej trestnej činnosti. Rozumiem. Ja som na začiatku hovorila otázku, či to zdôveryhodnilo zvláštne rozhodovanie súdu. A hovorím zvláštne preto, že najprv sa odložil rozsudok, nevedeli sme prečo. Potom vyšlo najavo, že sudcovia medzi sebou nekomunikujú v Senáte, že tam nebola ani zhoda. Potom si posúvali ešte aj to písomné zdôvodnenie. A mám taký pocit, že už či
akokoľvek rozhodli, celý tento proces spôsobil, že ľudia z toho akurát majú zlý pocit. Áno. Tak ako som povedal, že na ľudí to môže pôsobiť veľmi zmetenie. Je to dôstojné, aby v takomto závažnom prípade sudcovia nerozumeli, alebo nerozumeli, neviem, či nerozumeli, ale nevnímali tú vážnosť a nejaké osobné animozity tam prevážia nad tým, že teraz celá krajina buď neverí tomu rozsudku, hovorí o tom, že boli možno tiež kúpení, alebo naozaj, ako som povedala, má blbý pocit, že z tohto existuje vôbec nejaké pozitívne východisko? Neviem na to, nemám na to názor a neviem na to reagovať. Odpoveď môžem odpovedať tak, že nevieme, aký je vesmír myšlienkový a intencia mantinely, v ktorých premýšľajú sudcovia. Na nás, ako na novinároch, na našich čitateľoch, nikdy nebola ťarcha rozhodovania o tom, že niekoho pošleme na doživotie alebo 25 rokov do basy. Čiže je to niečo, čo je nepredstaviteľné podľa mňa pre žiadneho z divákov, s výnimkou možno emeritných sudcov, ktorí nás sledujú. Čiže som zdržanlivý v hodnotení toho. Tomu ja rozumiem, ale teraz skôr hovorím, nehovorím o samotnom rozsudku, ale hovorím o tom, že celé to, ako to urobili, je, že sami si pripravili pôdu na to, že nikto tomu vlastne neverí, lebo to celé bolo veľmi rozpačité. Ja tomu rozumiem, hovorím o tom, že oni to tak možno nevnímajú subjektívne. Že oni to tak jednoducho proste nemusia vnímať. A my nerozumiem. A my sa môžeme snažiť porozumieť ich svetu myšlienkovému, ale nemusí sa nám to podariť, lebo nikdy sme tak nežili. Predseda špecializovaného trestného súdu sa to snažil teda už viackrát verejne vysvetľovať. Nemal by si niekto z tých troch sudcov sadnúť a odpovedať aspoň na základné otázky? O tom som presvedčený, že by to mali urobiť. To som, tak ako my dva sme sa o tom veľakrát rozprávali, že by sudcovia to mali vysvetľovať. Rozsudok je napísaný. Druhá vec je, že sa môže stať, že po zrušení toho rozsudku sa to vráti tomu istému senátu, čiže istá zdržanlivosť tam je, ale tým, že rozsudok je napísaný, tak si myslím, že by to mali vysvetliť. Tebe pomohol tento písomný rozsudok v tom menšom zlom pocite z toho celého? Áno, akože mám z toho o niečo menší zlý pocit, ale to, čo sa ubralo na mojom menšom zlom pocite, bolo nahradené inými prekvapujúcimi proste argumentami, ktoré nezazneli na tom verejnom vyhlásení rozsudku. Typicky napríklad o vzťahu k Petrovi Tótovi. Jeho dôveryhodnosť nebola spochybňovaná na verejnom vyhlásení rozsudku a zrazu sa v rozsudku objavuje spochybňovanie jeho dôveryhodnosti. Čiže trochu to ubralo, to, čo sa ubralo, sa objavilo niekde inde. A ich tie pochybnosti základné napríklad ostali. Hej, je aj z toho písomného rozsudku zrejme, o čom sme sa rozprávali, myslím, že aj v podcaste, že jeho prvá polovica je ako keby písaná iným členom senátu, ako druhá polovica. Ako tá oslobodzujúca. Poďme sa už na záver iba porozprávať trochu o novinároch. Neprispeli sme k tomu znedôveryhodneniu rozsudku aj my v novinárskej obci tým, že naozaj sa veľmi podrobne rozoberal celý proces. V niektorých prípadoch to určite bolo dobré, v niektorých možno sú tie otázky otvorenejšie, či všetko bolo potrebné zverejňovať, pretože verejnosť naozaj z nášho reportovania mala pocit, že to musel byť Marián Kočner? Postavila si nám pre ťažkú otázku. Úprimná odpoveď je, že ja si myslím, že áno, prispeli sme k tomu. Keď som čítal vyjadrenia Senátu vo vzťahu k Petrovi Tótovi a k tomu, s akými predsudkami. Oni kritizujú Petra Tóta za to, že pristupoval k svojim výpovediam s predsudkami dopredu, označil páchateľa a vypovedal o ňom, ako keby už bola dokázaná jeho vina. Novinári, vrátane mňa, sme vytvárali obraz, že páchateľ je dopredu známy a v zásade o dôkazoch sa kriticky nediskutovalo. Preberal sa iba obžalobný narratív, čo spôsobilo, že ak aj Senát prišiel s nejakými pádnymi, spochybňujúcimi a kritickými argumentami vo vzťahu k obžalobe, tak tie neboli verejnosťou pochopené, pretože v zásade počas tých mesiacov toho procesu sa im nevenovala pozornosť. A novinári, ako tak povediac, museli doháňať to vysvetľovanie tých pochybností, ktoré ten senát mal. Mňa na tom celom zásade prekvapuje to, že
Ak by bol ten rozsudok odsudzujúci, ja by som naďalej mal pochybnosti o niektorých dôkazoch, ktoré boli vykonané, ale nikto by sa tým nezaoberal. A keby sme sa tým zaoberali, tak by sme boli obvinení z toho, že nadržiavame Marianovi Kočnerovi. Adam, teba viacerí označili, že si jeden z tých zdržanlivých, presne čo ako keby sa snažia neprepadať teda nejakým osobným emóciám. Čo si z toho zobral ty? Ako sa ponaučiť z toho? Čo by si poradil ostatným možno? Čo nás vlastne tento proces, myslím teraz novinársky, naučil? Čo nás znamená, mali by sme viac rozumieť nejakým pravidlám trestného procesu, ani ja im dostatočne podľa mňa ešte nerozumiem. A mali by sme tie pravidlá vysvetľovať. Verejnosť častokrát osmiešňuje to, že niekto je oslobodený na základe tzv. Procesných dôvodov. Niekedy, áno, ide niekedy o veci, ktoré sú čisto procesné, ale zároveň tá vina je absolútne dokázaná. Ale inokedy tie procesné pravidlá chránia celý ten systém. Jednoducho, ten systém je postavený na princípe, že radšej pustíme 10 zločincov, než by sme mali doba si posadiť na doživote jedného nevinného. Je to strašne ťažké porozumieť tomu pre laickú verejnosť, aj pre mňa, ale ten systém v zásade chráni aj nás, pretože nikto nevie dňa alebo momentu, kedy sa aj my môžeme stať trestne stíhanými osobami vo veci, ktoré sme nie vinní, a potom si budeme prijať, aby ten systém fungoval v náš prospech. Ostatne toto je rozdiel medzi americkým a európskym súdnym systémom. Adam, ďakujem ti veľmi pekne. Určite sa tu nevidíme posledný krát asi ani k tejto téme. Najvyšší súd bude rozhodovať o pár mesiacov o odvolaní. Uvidíme, ako to dopadne. Dnes sme o písomnom odôvodnení rozsudku v kauze vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnerovej hovorili s Adamom Valčekom, investigatívnym reportérom denníka SME. Vďaka. Ďakujem za pozvanie.